Člověk, církev, pravda, zmena, víra, nádej, láska, život. O nás nejde. Církevní zbor Sásová. OK. Pane, tak ti ďakujeme za tento skvelý čas. Ďakujeme ti v prvom rade za to, že ty si tu prítomný cez Ducha Svätého. Ďakujeme ti za to, že v tvojom slove je obrovská moc. Ďakujeme ti za to, že nič a nikto sa ti nevyrovná, tak aj teraz sa obraciame ku tebe. A chceme z tvojho slova zobrať niečo, čo pôjde do našich životov. Niečo, čo aj toto spoločenstvo bude mobilizovať pre budúcnosť a pre jeho poslanie. Pán, tak si pýtame teraz, také čerstvé vedenie a čerstvé inšpirovanie tvojim Svätým Duchom pri počúvaní tvojho slova. Ja môžem na to povedať. Amen. Ja som veľmi rád, že mám tu možnosť prvýkrát byť na vašom zhromaždení v Sásovej. A mám takú otázku na začiatok, že či ste si naozaj skutočne istí, že tu chcete zakladať zbor? Áno. Amen. Vážne? Amen. Mne vás tak bolo ľúto, to, jak som dnes išiel autom do Bystrice a som si hovoril, že jeda, oni vedia naozaj do čoho idú. Netušia. A my sme teraz, akože doteraz Božie milosti založili v štyroch mestách spoločenstva, z toho fyzicky my dva v zámkoch a v Nitre. A je s tým spojeného strašne mnoho zápasov a je to niekedy, ako sa hovorí, že o držku, proste niekedy ide strašne oveľa a teraz sa pozeráme naspäť a vidíme nejaké ovoci z toho, čo Boh urobil. Ale bola to úmorná cesta, tak som si dal otázku, že tušia oni, do čoho idú. A ja chcem dopredu povedať, že ak ste počuli od Boha a verím tomu, že áno, tak to stojí za to. A znamená to, že pôjdete spolu cez veľmi zaujímavú cestu a že určite zažijete veľa z tých podobných dobrodružstiev, ako sme zažili my. Ale chcem pozbudiť na začiatku, že to stojí za to. A viem, že hovorím aj za brata kazateľa Udina, že budeme držať ruky a budeme proste vám fandiť, tak my z diaľky. A verím, že Duch Svätý je tu pri vás ako parakletos, tak, ktorý stojí pri vás, aby vás potešoval, radil, pozbudzoval a videl vás ako úspešný príbeh. A sa mi páči váš názor, pretože to si musíme stále pripomínať, že nejde o nás. Pri zakladaní zboru nejde o nás, ide o neho. Amen? Amen. No, tak, jak som cestoval sem, tak Boh mi ešte pripomínal, skôr sa dostaneme do kázne, jednu takú story pri Jonatánovi a jeho zbrojnošovi, ako Jonatán išiel na prieskum do nepriateľského územia a nepriateľ bol v obrovitánskej prevahe a ľudský Jonatán a jeho otec proste, a jeho ich armáda nemala žiadnu šancu proti nepriateľovi. Ale bola tam jedna veta, ktorú tento zbrojnož povedal, a tá veta bola, že Hospodin má silu zachrániť bez ohľadu na to, či si použije malý počet alebo veľký počet. A toto je optika, ktorú musíme mať pri základaní zboru. Že Boh je schopný si použiť veľa a je rovnako schopný si použiť málo. Pre neho nerobí rozdiel to, či vás je tu na začiatok 15 alebo 150. Som zažil niektoré príbehy zakladania zboru, kde ich na začiatku bolo 300, aby sa to aj neráta ako zakladanie zboru. Ale Boh si môže použiť malú skupinu ľudí na to, aby cez nich urobil veľké veci. Písmo vraví, že nepohrdá nikdy s ňou malým začiatkom. A toto sú malé začiatky, ale ja spolu s vami verím, že o 10 rokov sa pozrieme naspäť a budeme môcť povedať, že Ebenezer, až počiaľ to nám pomáhal Hospodin. A ja som bol pred rokom v Izraeli a Izrael je nádherná krajina, je tam množstvo krásnych miest, dedín a oáz. Ale 70 rokov dozadu tá celá zem, tá celá krajina bola púšť. Pretože zhruba 2000 ročia sa tam nič neodohrávalo, proste bola to nehustina púšť.
A 70 rokov dozadu, keď vlastne Židia dostali k dispozícii ten kus zeme, aby ho mohli reálne osídlovať a uzákoniť tam izraelský štát, tak zvolili zaujímavú stratégiu, volalo sa to, že kibuc. Začali skupiny nadšencov, doslova fanatikov, začali meniť púšť na úrodnú zemi. Skupina 10, 20, 30 mladých ľudí si zobrala nejaký kus púšte a boli tam 10, 20, 30 rokov, až kým ten kus púšte sa nezmenil na krásnu dedinu alebo na nejakú úžasnú farmu alebo nejaké mestečko. A dnes je Izrael plný stovky takýchto kibucov. A keď sa tam prechádzaš, tak to sú úrodné farmy a proste rastú tam zácne veci. A keď je len o kúsok ďalej do susedných krajín, tak znova je tam púšť. Zakladanie zborov je niečo podobné ako kibuc. A ja vás k tomu pozbudzím, aby ste tu na tomto sídlisku mohli založiť taký Boží kibuc. Pripravený, až tu nejakých 10, 20, 30 fanatikov, náš havenik, zmeniť púšť na oázu, zmeniť nehostinné miesto na miesto, kde sa bude kázať Božie slovo, kde ľudia budú zachraňovaní. Pripravený? Pripravený, nepripravený, ideme. OK, tak raz si ma poprosil, aby som sa zdieľal s jednou témou z skutkov z 3. kapitoly, a tak ťa chcem poprosiť, aby si nalistoval skutky apoštolov kapitola 3. Skutky apoštolov kapitola 3. Ja chcem hovoriť o veľmi základnej téme pri budovaní nového zboru alebo akéhokoľvek zboru, akékoľvek služby. Dočítame sa o tom v tomto krátkom odseku. Je to incident, ktorý sa stal ako jedna z prvých udalostí potom, ako bola katapultovaná cirkev do jej existencie. Poznáte ten príbeh, ako na deň letný spočinul Duch Svätý na skupine nadšených učeníkov, ktorí sa modlili 10 dní. A potom jedna z prvých vecí, ktorá sa stala, bola toto. Peter a Ján o 9, čo reálne bolo o 3. popoludní, vystupovali ku chrámu na modlitbu. Práve prinášali istého muža chromého od narodenia. Deň čo deň ho kladli pred chrámovú bránu, ktorá sa volá Krásna, aby si pýtal almužnu o tých, čo chádzali do chrámu. Keď uvidel Petra a Jána, ako sa chystajú vojsť do chrámu, prosil si od nich almužnu. A tu Peter s Jánom upreli pohľad na neho a povedali, pozri sa na nás. A muž sa na nich zahľadel v očakávaní, že od nich niečo dostane. Peter však povedal, striebro a zlato nemám, ale čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista Nazareckého, stáň a choď. A na toho chytil za pravú ruku a zodvihol. V tej chvíli chromému spevneli nohy a členky. Vyskočil, postavil sa a chodil. Vošiel s nimi do chrámu, prechádzal sa, skákal a chválil Boha. Všetci ľudia ho videli, ako sa prechádza a chváli Boha. Keď spoznali, že je to ten, ktorý sedával pri krásnej bráne chrámu, aby pýtal almužnu, naplnili ich úžas a boli vo vytržení nad tým, čo sa prihodilo. Je tu jedna veta, ktorú chcem zdôrazniť, a tá veta je vo verši 6. Striebro a zlato nemám, ale čo mám, to ti dám. Môžem to povedať spolu túto vetu? Striebro a zlato nemám, ale čo mám, to ti dám. Ak si z tejto kázne nezapamätáš nič iné, tak si zapamätaj túto jednu vetu. Striebro a zlato nemám, ale čo mám, to ti dám. My rozumieme tomu, že tak ako vtedy, ako v tomto príbehu, aj dnes Boh robí nadprirodzené veci a dotýka sa ľudí nadprirodzené. Tu sa odohral jeden mimoriadny zázrak, aj keď myslím, že pred Bohom neexistuje nič ako mimoriadny zázrak, pretože pre neho robiť zázraky je normálne prostredie, že? Ale nie nevyhnutne o tom chcem dnes kázať. Chcem hovoriť o tom, že každý z nás potrebujeme byť vždy pripravený, aby sme mali čo dať druhým.
ak chceme zasiahnuť toto sídlisko, ak chcete zasiahnuť toto sídlisko evanjeliom, potrebuješ mať v sebe niečo, čo si pripravený dať druhým, aby ich životy bolo zmenené. Toto je základná evangelizácia. Zásoba. Amen. Amen. Som letničný kamer, to takto čas sa vyžaduje, aby ste povedali. Amen. Amen neznamená, že skončí už ako domov. Amen znamená, že je to tak. Môžeš kľudne kázať ďalej. OK? Chcete povedať, že poď už domov, tak poď si na rovinu, že idem domov. No, to je základná evangelizácia. Že potrebuješ mať v sebe niečo, byť pripravený to dať, a vtedy ľudia okolo teba budú zmenení. To je presne to, čo sa odohralo tu. A je to presne to, čo Boh chce robiť spolu s nami. V tomto príbehu to vyzerá veľmi jednoducho, že oni, Peter a Ján, išli do chrámu a skôr než si pomyslíš niečo také, že no dobre, ale oni boli vážení apoštolovia, oni boli veľkí Boží muži, nie je to celkom tak, pretože to bolo na začiatku ich duchovnej služby. A len o kapitolu neskôr si čítame, že keď boli predvolaní pred židovskú veľradu, tak o nich bolo povedané, že sú to obyčajní chlapi. Akurát, že bolo na nich vidno, že trávili čas s Ježišom. Boli to obyčajní ľudia, ako si ty a ja. A idú do chrámu a sa tam stretnú proste s bežným zjavom, ktorý sa odohrával vtedy a podobne to býva aj dnes. A na miestach, kde je veľa ľudí, tak sa tam väčšinou zjaví niekto, kto si pýta peniaze, kto žobre, kto proste chce mať niečo a je väčšinou odkázaný na to a nemá čo dať do úst. A toto bol takýto príbeh. A zdá sa, že tohto človeka tam prinášali každý deň. Že to bol dennodenný zjav. Priatelia, ak sa poobzeráme okolo seba, tak svet okolo nás je plný týchto ľudí. Svet okolo nás je plný ľudí. Sásova je plná ľudí, ktorá je odkázaná na to, že im niečo dáš do rúk. Že im dáš niečo, čo potrebujú. Paradox je v tom, že oni nemajú to vedomie, že potrebujú to, čo im ty vieš dať. Väčšinou čakajú niečo iné. Ja sa teším z toho, že si sa rozhodli výjsť do ulic a rozprávať ľuďom o Pánovi Ježišovi, pretože to je presne to, čo oni potrebujú. Sme okrem toho sme v kultúre, kde stále sa niečo od nás požaduje, stále sa niečo od nás žiada. Ja tým, že som pastor, tak neustále sa stretávam s tým, že ľudia niečo odo mňa požadujú. Stále sa odo mňa očakáva, že niekomu niečo dám, že budem dávať niečo. To je v podstate každý deň na mojej práci, že sa stretávam s ľuďmi a majú očakávania odo mňa. Takisto tento muž bol v tomto stave. Očakával, že niečo dostane. On tam sedel s tým, že bol nastavený niečo prijať. Bol nastavený niečo dostať. Určite bol často odmietnutý. Predstav si tie incidenty, ako niečo deň zakúšal odmietnutie od ľudí. Možno bol opakovaný, zranený tým, vnútorne odmietaný a zranený tým, že sa je očakávané nenaplnili. Ľudia okolo nás často prežijú celý život s tým, že niečo čakajú od života, stále nič a zase nič a zase nič a možno už aj prestanú hľadať, prestanú si pýtať, prestanú vynakladať úsilie na to, aby niečo dostali. Pretože je to zraňujúce, keď stále niečo čakáš a nič nedostaneš. Že? No a skúsme si rozobrať túto jednu vetu, keď Peter sa stretol s týmto mužom spolu s Jánom a prichádzajú a stretne sa s ním a vidí tú žobrajúcu ruku, tak hovorí mu túto vetu, že striebro a zlato, to, čo ľudia pýtaš, nemám, ale niečo mám. A odovzdáva mu to, čo má v sebe. Živý Kristus. Život premieňajúca moc, ktorá vychádza to spasenia v mene Ježiš, spomazania Ducha Svätého, ktoré bolo na ňom. A v tomto prípade to skončilo aj okamžitým zázrakom. Mimochodom teraz dnes mi poslal správu jeden z spolupracovníkov, ktorý teraz práve bol na takom misijnom výjazde v jednom meste a hovoril o tom, že včera
včera evangelizoval na ulici a bol tam nejaký chalán, ktorý s ním nedokázal komunikovať, pretože evidentne bol nemý. A jak sa s ním začal rozprávať, tak vytiahol kartičku a dal mu kartičku, kde bolo napísané, že volám sa tak a tak. Ale nie som schopný rozprávať, pretože keď som mal 9 rokov, tak som stratil reč pri autonehode. A už to bol mladý muž. A ten náš priateľ sa proste bol tak dojatý Božím súcitom pri tom človeku a sa začal za ňu modliť a ten chalán začal rozprávať vtedy rovno na ulici a nie len to, ale krátko na to a odovzdal svoje srdce Ježiša. Môžu nastať také tri kritické stavy, keď sa toto deje. A v určitom momente svojho života ja som sa pristihol, som sa našiel v každom jednom z nich. Tu sú tie tri stavy. Prvý je ten, keď nemáš čo dať. To je trápas, že? Nemáš čo dať. Stretneš toho chromého pri bráne a ty chceš povedať, že striebro, zlato, neviem, čo mám a zistíš, že nemáš čo dať. To je skutočne trápas. Tvoj obsah sa vyprázdnil. Tvoje vnútro sa rozlialo a ty zrazu v hodinu H, vtedy, keď máš niekomu odovzdať evanjelium, nemáš čo dať. Zisťuješ, že si prázdny. Že tvoje vnútro je absolútne prázdne pred Bohom. Ja som sa dostal pred zhruba rokom a pol do takého stavu vyhorenia po 20 rokoch duchovnej služby. Som prišiel k momentu, kedy som úplne vyčerpal všetko, čo bolo vo mne. A bol som na absolútnom dne svojej skúsenosti duchovnej služby a duchovnom vodcovstve a som zistil, že proste ja nemám čo dať. A som rád, že to netrvalo extrémne dlho a že som mohol znova proste nabrať niečo z Božej čerstvosti. Ale je jedno miesto v starej zmluve Jeremiášovi 2, kde je použitý obraz cisterny. A sa tam píše o tom, že Boží národ si urobil cisterny, ktoré sú deravé. Namiesto toho, aby hľadali prameň, ktorým je vzťah so skutočným Bohom. My môžeme mať tieto dva spôsoby, ale tieto dve mentality, duchovné fungovanie. Jeden je to, že si nápojme na prameň, že neustále, deň čo deň prijímaš, že čerpáš od Boha, vtedy vždy máš čo dať. Alebo si môžeš urobiť nejakú cisternu, môžeš si v sebe postaviť nejakú zásobu Božieho zdroja, ktorý je však, tá cisterna je potom deravá. A keď ju nedoplňaš, keď neprijímaš neustále od Boha, keď nedostávaš každý deň čerstvú dávku jeho slova a jeho ducha, tak v konečnom dôsledku sa dostaneš do stavu, kedy tvoje vnútro bude vyprázdnené. A Ježiš to povedal v jednom podobenstve o rozsievačovi, že to je ten stav, keď Boh ti dá niečo, rozsievač hodí zrno na teba, ale prídu nebeskí vtáci a všetko to vyzobú a zrazu sa pozrieš a to, čo ti Boh včera dal, dnes už nemáš. To je ten prvý kritický stav, keď nemáš čo dať. Druhý kritický stav je, keď sa snažíš dať to, čo nemáš. Keď si nastavený tak, že si potrebuješ odkrútiť nejakú kresťanskú povinnosť a snažíš sa dať niečo, čo nemáš. Možno preto, lebo si sa nevysporiadal s očakávaniami druhých ľudí a cítiš nejakú morálnu povinnosť slúžiť druhým a evangelizovať, ale robíš to zo svojej vlastnej sily. Nerobíš to z čerstvého pomazania Ducha Svätého na tvojom živote a z tej sviežosti, ktorá prichádza, keď žije s Bohom, ale robíš to z vlastnej ľudskej sily. A snažíš sa vtedy dať to, čo reálne nemáš. Ten tretí kritický stav je, keď nedávaš to, čo máš. To je zase ten stav, keď si plný a máš od Boha niečo, ale pre rôzne príčiny máš zviazané ruky a nedávaš to, čo máš. Predstav si Petra a Jána, ako by tam prišli a pozrú na toho chromého pri bráne, on je spodia, tak ja, čo by asi urobil Ježiš na našom mieste? Ale to je trápas, nikdy sme to nerobili.
všetci budú na nás pozerať a prešli by pomimo toho muža, pošli by do chrámu a ten zázrak by sa nikdy nestal. Oni to mali v sebe, ale mohli to zadržať. To je ten tretí kritický stav, keď nedávaš to, čo máš. Možno preto, že máš strach zo zlyhania, čo keď to nevyjde. A on má strach z ľudí, ako sa budú na mňa pozerať. Prípadne má strach z prenasledovania. Pretože si uvedomuje, že to prináša určité dôsledky a oni reálne boli palicovaní a reálne išli pred súd. A myslím, že týždeň dva dozadu sa cez média dostal k nám incident o tom, ako na Blízkom východe znova Islamský štát popravil 12 ľudí pre vieru ukrižovaní. Jeden z nich bol mladý chalan, ktorý mal iba 12 rokov. A ak sa nemýlim, ten príbeh bol taký, že mu pomaly odrezávali prsty pred zrakom jeho rodičov, aby prinútil jeho rodičov zaprieť Krista. A nakoniec proste aj on, aj oni boli ukrižovaní a zomreli ako mučeníci pre vieru Pána Ježiša. Častokrát strach zo zlyhania, strach z ľudí, strach z prenasledovania nám môže zabrániť v tom, aby sme nedali to, čo máme v sebe. V Jánovi v 5. kapitole sa píše o tom, že nikto nemôže dať to, čo mu nebolo dané zhora. Ale ja mám dobrú správu pre vás, Sásovčania, že ste dostali dosť. Ale ja dostal si dosť. Máš to dať. A ešte by som rád povedal niekoľko dôvodov, prečo potrebuješ byť plný. A tu sa dostávame k jadru toho, že čo je tá najväčšia obeť, ktorú každý z nás potrebujeme priniesť preto, aby tento zbor bol úspešný príbeh. To nie je o jednom alebo dvoch, alebo troch, štyroch, piatich, šiestich ľuďoch, ktorí sa nasadili, aby toto spoločenstvo bolo založené. Som rád za tým, som rád za vedúcich, som rád za Rastia, Sandy a ďalších, ktorí sa nasadili preto, aby tu vzniklo spoločenstvo, ktoré bude svetlom pre toto okolie. Ale každý jeden z nás potrebuje zaplatiť cenu. Každý jeden z nás potrebuje priniesť obeť. Chcem podať tri veľmi jednoduché myšlenky, prečo potrebujem byť plný. Ten prvý dôvod je kvôli druhým. Ten chromy by nikdy nebol uzdravený, ak by Peter a Ján sa pre ňom nezastavili, pretože boli plní Božej moci, boli plní Krista a mali čo dať. Ľudia okolo vás nikdy nebudú zasiahnutí evanjeliom, ak ty nebudeš plný. Takže ten prvý dôvod, prečo potrebuješ byť plný, je kvôli druhým. Kvôli Sásovčanom. Kvôli ľuďom, ktorí zomierajú bez Krista a idú rovno do pekla, ak sa nestretnú s Pánom Ježišom. Farizejcom a Saducejom v ďalšej kapitole by nikdy nebolo vydané svedectvo, ak by Peter a Ján neboli plní ducha, neboli pripravení podať Boží moc tomuto chromému. Predstav si, ako by vyzeral tento mladý zbor, ak by z týždňa na týždeň sa prichádzali ľudia, ktorí sú plní. Z ktorých to vyteká. Predstav si, ako by vyzerala budúcnosť tohto zboru, ak by si sem prichádzal týždeň čo týždeň naplnený Bohom, naplnený Duchom Svätým, naplnený Božím slovom, kde máš čo dať. To by presakovalo von cez tieto okná, cez tie dvere a cez chodníky do panelákov. To by zákonite muselo výjsť von. Predstav si scény v obchode alebo na ulici alebo v tvojom pracovisku. Ak máš čo dať, ak si plný, ak to z teba vybiera von, tak druhí ľudia zákonite z toho budú zmenení a požehnaní. Pravda je taká, že my to dlžíme mestu. Dôvod, prečo vás sem Boh zakotvil, prečo vás sem Boh zakotvil, prečo vás sem Boh postavil na toto miesto, je ten, že to dlžíte tomuto mestu. A tu tiež ľudia môžete povedať, že amen. Vy to dlžíte tomuto mestu. Boh ráta s vami, že budeš mať čo dať kvôli druhým. Práve Petrova 3.15 hovorí, že máme byť neustále pripravený vydať počet svedectvo nádej, ktoré je v nás. Tým to dlžíš.
Boh ráta s tebou. Ten druhý dôvod je ten, že potrebuješ byť plný kvôli sebe. Nemáš madle nejakú mentalitu prežívania. Proste ísť týždne na týždeň z nedele do nedele v tom takom minimalistickom móde, nejaký safe mode. Proste Boh ti chce dať stále novú dávku jeho prítomnosti. On nechce, aby si sa len odrážal od dna a proste vytváral nejaký obraz, že sa máš dobre. Ja som mal, keď som sa omenil, tak som mal často také incidenty, že som sa našiel pri tom, že som musel ísť dosláčať naše auto, ktorému došiel benzín. Dnes sa tu už chváľa Bohu nestáva. Ale žili sme doslova, že z ruky do úst a to prvé obdobie nášho manželstva a vždy som tankoval za 100 korún, teraz to až prípada smiešne, lebo to sú 4 eurá, alebo 3 eurá. Neviem predstaviť, že som tankoval 3 eurá. Ale boli sme tak chudobní, že som vždy tankoval po 100 korún. A vždy ma to dostalo tak, akože do vedľašej ulice, obrazne povedané. A bol som vedúci mládeže vtedy a často som brával so sebou proste mládež do auta, aby keď náhodou bolo treba, aby ma mal to rozplatiť. Alebo dotlačiť k najvyššej benzínke. A strašne veľa kresťanov žije v takomto stave. Že natankuje len na ten ďalší krok. A ak žiješ z minima, čo sa týka plnosti Božej, ak žiješ z minima, tak veľmi rýchlo to minieš. Veľmi rýchlo to strátiš. A veľmi rýchlo a veľmi často sa nachádzaš potom v stave, keď si prázdny a zrazu nemáš čo dať. A najmä, ak si v duchovnej službe, potrebuješ byť plný kvôli sebe. Pretože z tvojej plnosti potom Boh bude sýtiť ďalších. Z toho, že ty si plný neho, tak Boh bude krmiť ďalších. Dávid to podal v Žalme 23, že môj kalich preteká. To je ten stav, keď nedávaš len z tvojho minima, ale dávaš z pretekania. Keď slúžiš druhým ľuďom, pretože sám máš viac ako dosť. To platí v manželstve, platí to v rodine, platí to v duchovnej službe, platí to v evangelizácii. Sáčovčania, ja chcem vyzvať k tomu, že aby ste žili plný život. Život plný Krista, plný Ducha Svätého, plný Božieho slova kvôli sebe. A potom z svojho pretekajúceho pohára. A to pôjde ďalej. Dnes ráno som nášho modlitevného týmu pred bohoslužbou čítal Žalm 100. Tam sa píše, že slúž Hospodinovi s radosťou. A to vieš robiť len vtedy, ak ty si plný. Inak je to rutina, inak je to len nejaká svätá povinnosť. A napokon ten tretí dôvod, prečo potrebuješ byť plný, je kvôli spoločenstvu, kvôli cirkvi. Predstav si cirkev, kde druhých potrebuješ, nie preto, aby naplnili tvoju potrebu, ale aby si ich tým mohol požehnať. Aby si mal koho požehnať. Predstav si cirkev, kde neprichádzaš kvôli tomu, aby konečne sa za teba niekto modlil, lebo si totálne zúfalý a máš depku a neviem čo. Ale kde to vrie, pretože každý tam prichádza s tým, že je plný. Každý prichádza s tým postom, za kým išiel Peter a Ján do chrámu. Boli plní. A boli pripravení, aby si Boh použil preto, aby požehnal niekoho iného. Predstav si, že by si chodil s plným pohárom. Vieš, ako by vyzerala chvála na tomto mieste? Vieš, ako by sa ľahko raste vykázalo, keď prichádza s plným pohárom? Možno by ja nemusel kázať. Na východnom Slovensku máme taký gejzier pri Herlanoch, kde každých niekoľko hodín vytriskne voda a do obrovskej výšky. Nejak tak by to vyzeralo v Sásovej, keby si prichádzal s tým, že si plný. A tvoj sused vedľa teba by tiež prišiel s tým, že je plný. Ten zátev bol tiež plný. Celá táto miestnosť bola ľudí, ktorých pohár preteká. Toto tu by sa zmenilo na
spásovský gejzír. A bolo by to cítiť všade. Potrebuješ byť plný kvôli sebe, kvôli ľuďom, čo sú vonku a kvôli spoločenstvu. Chcem pozvať, aby si zobral ty na začiatku tohto spoločenstva zodpovednosť za to vlastný stav. A urob pred Bohom záväzok, že Bože, ja chcem byť plný. Ja chcem byť plný teba, tvojho pomazania, tvojho slova. A vždy, keď sa stretnem do situáciu, ako mal Peter a Jan, keď išiel do chrámu, budem pripravený. Budem stáv, že mám čo dať. Mám čo priniesť. Mám koho požehnať. A ja vám garantujem, že keď budete takto žiť, tak každý týždeň sa tu stretnete a budete mať svedectvo o tom, že Boh spravil niečo nadprirodzené cez ten predošlý týždeň. Že mám svedectvo o tom, že niekto sa obrátil cez teba. Niekto bol uzdravený cez teba. Niekto a ten zoznam bude nekonečný. Som ako mladý chalán som začínal zbor v Nových Zámkoch, sa pamätám na jeden incident, keď som išiel cez mesto na bicykli a bola tam taká scéna, že som išiel cez most a hladina vody bola dosť vysoká a ako som prešiel cez most, tak v periférnom videní som videl ženu, ktorá stála na moste. A bol to bežný zjav, bola to bežná scéna, proste bežné ľudia stojú na moste a pozerajú sa do vody. Ale Boh mi vtedy povedal, že sa mám vrátiť naspäť a hovorí s tou ženou. A som to otočil na bicykli a som sa vrátil naspäť k tej dáme, čo tam stála. Som jej, nevidel som, že som bol taký dosť neskúsený, som vytiahol jednu si moje pozvánu, ktorú som nosil do vrecku. A som ju pozval do zboru a som jej povedal, že Ježiš ťa miluje, Ježiš vás miluje. Niečo som do seba dostal a nikdy som nebol evangelista. Sú ľudia, ktorí majú prírodzený dar evangelizácie a potom sú ľudia, jak Pavol vraví Timotevi, že konaj službu evangelistu. Pre mňa evangelizácie vždy bola, že služba, vždy bol to dar. A jak som je začal rozprávať Ježišovi, tá žena začala plakať a rýchlo mi došlo, že ona sa skutočne chystala skočiť z toho mostadova a ukončiť svoj život. Aby som to celé uzavrel, som mohol viesť k Pánovi a som išiel ešte potom k ním domov a som mohol slúžiť tej rodine. Ale to, čo sa snažím povedať, je to, že ak by som v tej chvíli nebol plný, ak by som v tej chvíli nemal svoje vnútro nastavené tak, že mám čo dať, že to zo mňa ide, že to zo mňa tečie a že Boh ma naplnil, tak život tej ženy by sa mohol skončiť úplne inak. A ja chcem dať tomu takú mieru naliehavosti pre vás, že ľudia okolo vás, ty ani nemáš potuchy o tom, koľko z nich sa nachádzajú v kritickom bode svojho života. A ako veľmi ich život závisí, ich večnosť závisí od toho, či ty máš čo dať. Jak sme tu počúvali to zdieľanie Davida Wilkersona o naliehavosti a o tom, že sme mali bremeno za ľudí. Chcel by som skončiť toto kázanie tým, že budem naliehať na vás, aby si bol vždy nastavený, aby si bol vždy pripravený. Máš čo dať, si plný. Striebro a zlato nemám, ale čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista vstaň a choď. Bez ohľadu na to, či máš 10 rokov, alebo či si tínedžer, alebo či si dospelák. Prestan sa vyhovárať na pastora, na manželstvo, na prácu, na politiku, na mesto, na plat, čokoľvek. Strebro a zlato nemám. Ale tu sa prestali vyhovárať. Ale čo mám, to ti dám. To je moja výzva pre vás. Po vás nejde. Keď som prídem za 10 rokov, chcem vidieť to, že máte stovky žijúcich zázrakov na tomto mieste alebo na inom. Vyklad budete, pretože Boh si vás použil. Toto začínajúce jadro si použil na to, že tu vyrástlo živé svedectvo na jeho slávu. Nebe sa modlí teraz nakoniec a
chcem pozvať, aby sme sa mohli postaviť. Skôr než odtiaľ to pôjdeme. Sa budeme najskôr modliť tak všeobecne za vás, ktorí ste súčasťou tohto spoločenstva. Chcem sa modliť za to, aby si bol plný, aby tvoj pohár pretekal, aby si mal čo dať, aby si bol pripravený výzvom a odovzdať druhým to, čo ti Boh dal. Koľký z vás ste takto nastavili, že chcete sa so mnou zjednotiť v tom, že chceš byť plný, chceš mať čo dať. Môžeš zdvihnúť ruku? OK. Budeme najskôr besom, najskôr modliť za vás takýmto spôsobom a potom sa budeme modliť konkrétne za sídlisko tu, kde ste a uvidíme, kam to budú dobrieť ďalej. Haleluja. Otče, ti ďakujem za týchto ľudí, Pane, za každého človeka, za túto mladú generáciu, ktorá tu stojí uprostred sídliska. A v tvojom mene teraz ja uvoľňujem také nové zásoby tvojho požehnania pre každého z nich. Nech sa vyleje na nich tvoja plnosť, Pane. Prosím Bože, aby tak, ako dennodenne čerpajú z teba, nech nová dávka tvojho slova, nová dávka tvojho ducha je vyliata na nich. Prosím Bože, aby nikdy nemuseli byť pristihnutí pri tom, že nemajú čo dať. Prosím Bože, aby ich stav bol stav pretekajúceho pohára. Prosím ťa za to, aby týždeň čo týždeň tu boli svedectvá o tom, že ľudia, ako bol ten chromý pri krásnej bráne, sa stretli so živým Kristom. Pane, prosím ťa za týchto mladých a ľudí, Pane, nech ich životy sú neustále doplňané tebou. Pane, nech každá nedeľa je miestom tvojich nadprirodzených dotykov a tvojich nadprirodzených zázrakov, Pane. Tvojich nadprirodzených svedectiev na tomto mieste. Pane, nech sa tu stretáva nebo zo zemou. Pýtame si Bože, aby tak ako Peter a Ján, aby aj oni boli svedkami tvojich zázrakov, premenených Sásovčanov, životov, ktoré boli zachránené pred pekom, vytrhnuté pre nebo. To je to, čo si pýtame, Ježiš. Prosím ťa za tých, ktorí sú v únave. Prosím ťa za tých, ktorí sú v depresii. Prosím ťa za každého, ktorý je vysielený alebo vyhorený. Pýtam si tvoje nové dočerpanie. Pýtam si teraz, aby si ty sám doplnil tvojou silou Duchu Svätý. Nech je toto uvoľnené v životoch a nech nejdu z vlastnej sily. Nech nejdu z vlastnej ľudskej sily, Pane. Ja vám to žehnám teraz. Novú dávku jeho prítomnosti. Jeho sily na vašom živote. Nech sa to uvoľní v mene Pána Ježiša teraz. Halleluja. Ty príď, Duchu Svätý, uvoľ to teraz. Človek, cirkev, pravda, zmena, viera, nádej, láska, život. O nás nejde. Cirkevný zbor Sásová.